Ja sa obávam, že sa nedokáže odpútať od, ani od tej teórie multikulturalizmu, ani od toho vzťahu so Spojenými štátmi, kým sa niečo vážnejšie neudeje, ale v podstate teóriu multikulturalizmu uznal za neúspešnú už viacero politikov Európskej únie a zdá sa, že proste tu sa bude hľadať istá alternatíva, ktorá by možno umožnila tak krajinám Severnej Európy, ako aj Južnej Európy, zachovať si svoje predstavy o kultúre a civilizácii, až sa nebude nejakým spôsobom nanúcovať nejaký spoločný model. Ono treba si uvedomiť, že tie snahy vytvoriť z Európskej únie jeden štát, a tu zase zazlievam našim kolegom zo Smeru, ktorí podporujú túto filozofiu, z vládou v Bruseli, tak tá potom rezultuje aj takéto veci, alebo takéto rozhodnutia, že keď máme byť spoločný jeden štát, unitárny, neunitárny, federálny štát, tak mali by platiť spoločné pravidlá aj v oblasti kultúry, aj v oblasti, ja neviem, vzdelávania, aj v oblasti samozrejme daňovej, hospodárskej a podobne. Ono tie tendencie a snahy v Európskej únii sú, len treba si uvedomiť, že keď sme vstúpali do Európskej únie, tak sme nevstúpali do takéhoto zoskupenia, ktoré by malo byť štátom, ale sme predpokladali, že budeme v spolku národných suverénnych štátov. A toto v pozadí pôsobenia Európskej komisie sa sústavne mení, posúva. Ja som už spomínal, že prakticky za uplynulých 5 rokov si presunuli značné kompetencie do Bruselu od národných štátov a pokračujú v tom ďalej. A vlastne z tých krajín, ktoré sa tomuto procesu brania, je známa akurát Veľká Británia, čiastočne Fínsko, ktoré robia opatrenia a brzdia, napokon aj Dáni si urobili nejaké kroky, ktoré proste, ktorými sa vyčlenili z toho pôsobenia Bruselu. A myslím, že tam treba hľadať aj spojencov a partnerov, pretože naozaj, ak necháme tento spoločný projekt dobudovať a dokončiť, tak skončíme pri tom, že v Európskom parlamente bude mať v rámci spoločných štátov európskych zastúpenie 13 poslancami, že bude mať každý druhé volebné obdobie jedného komisára v spoločnej európskej vláde alebo jedného ministra. No a nikdy nebude mať vlastného prezidenta zo Slovenska. Proste staneme sa súčasťou akéhosi zoskupenia, ktoré bude budované po vzoru Spojených štátov. A možno keď hovoríme o tom, že prečo máme prijať, ako nám odporúčajú americkí partneri, priatelia, aby sme prijímali každý rok aspoň nejaký ten miliónik ľudí z Afriky a z Ázie a tak ďalej, aby sme sa troška premiešali, aby sme prestali byť takí osobití a národní a aby sme si identitu troška pomenili, tak potom sa staneme tými Spojenými štátmi európskymi, ale neviem, či to je cieľ, povedal by som našich občanov, či to bola túžba našich občanov, keď vstúpali do Európskej únie, či toto chceli. Myslím, že to nechceli a keďže to nechceli a možno ani nechcú, tak povinnosťou politikov by nemalo byť podporovať takýto proces a tu sa obávam, že tak ľudová strana, Európska ľudová strana, ako aj európski socialisti tento proces spoločne tlačia ďalej.